Dnešným hosťom televízie OTV je Andrej Danko, predseda Slovenskej národnej strany. Ďakujem pekne, že ste prijali pozvanie. Dobrý deň. Dobrý deň a ďakujem za pozvanie. Nech sa páči. Pán predseda, krajiny Európskej únie dosiahli pred pár dňami dohodu o obmedzení spotreby zemného plynu počas nadchádzajúcej vykurovacej sezóny. Ministri energetiky Európskej únie schválili návrh, ktorý počíta s dobrovoľným znížením spotreby zemného plynu o 15% v období od augusta do konca marca. Je možné to reálne dosiahnuť, aby sa to neodrazilo na hospodárstve, na ekonomike jednotlivých členských krajín a taktiež aj nevynímajúc komfortný život, na ktorý sú zvyknutí občania únie? Samozrejme, že nie. A ja som presvedčený, že oni už len dnes zachraňujú to, čo zachrániť môžu, pretože je zrejmé, že zima bude ťažká, že nebude dostatok energie. Treba si uvedomiť, že plyn je podstatná zložka aj pri iných komoditách alebo spracovaní, napríklad v ropnom priemysle. Plyn je napríklad záložný zdroj pre výpadok energií veterných elektrární alebo solárnych panelov. Plyn je nenahraditeľná zložka. Východné štáty boli ekonomicky nastavené na nákup ruského plynu, ale aj technologicky sme spracovávali ruský plyn. Ruský plyn má určitý pôvod, má určitú štruktúru, na to sú nastavené naše technológie, horáky. A zrazu pri situácii, ktorá vznikla na Ukrajine, Západ šikovne, možno pripravene a sofistikovano využil situáciu a zrazu chcú distribuovať skvapalnený plyn do východnej Európy. Súčasne Nemci spojazňujú postupne Nord Stream 1 a som presvedčený, že aj Nord Stream 2. A vlastne cez Nemecko budeme kupovať z ich prírážkou ruský plyn, čo už je úplný paradox. A je to také, nebojím sa povedať, ako keby cielené a na ekonomické ovládnutie východných štátov, pretože som to dnes uviedol ako príklad v jednej relácii, že spoločnosť Rona, najväčší výrobca skla, mala mesačný náklad na plyn 500 000 eur. Dnes musia platiť 2 milióny eur. Proste to sú šialené sumy. Ak sa opýtate hociakého podnikateľa, náraz ceny energii a toto, o čom rokovali ministri, to už je len zachraňovanie situácie, pretože oni chcú použiť model, ktorý už si Západ vyskúšal v Nemecku. Na určitých bytových domoch skúšali odstavovanie teplej vody v noci. Skúšali, koľko sa dá ušetriť pri vypínaní nočných osvetlení. Ja som presvedčený, že toto nepomôže Európe, to, čo sa dohodli ministri, a že tá zima bude ťažká a na konci dňa sa nedá ináč zachrániť energetická alebo prekonať energetická kríza ako kúpou ruského plynu. Napríklad Portugalsko a Španielsko súhlasilo so znížením spotreby plynu, ale iba o 7%. Aké podmienky vyjednali ďalšie krajiny? Napríklad si to môžeme porovnať s krajinami V4. Prečo my sme nevyjednali ako Slovensko takúto 7% výnimku? Ja to poviem tak ľudský. Mne to pripomína, ako keď vám niekto dá facku a povie vám, že buď rád, že som ti nedal dve. Pretože celé je to smiešné, aké výnimky a aké výhody. Celá tá debata je, odpustite mi, postavená na hlavu, pretože v prvom rade Európa sa ekonomicky oslabuje. Veď si treba uvedomiť, že za pol roka americký dolár dorovnal hodnotu eura, to je prvá vec. Poďalšie, nie len Slováci, ale aj Nemci hovoria, že majú energetickú krízu a treba si uvedomiť, že Nemci povypínali 17 atomových elektrární za 10 rokov. 34% podielu svojej energie vypli a Merkelová sa stratila, splnila svoju úlohu a Nemci majú problém. Nemajú z čoho jednoducho vyrábať elektrickú energiu a či už dnes hovoria o obnove ťažby uhlia, zrazu už neplatia tie poučky, že atomová elektráreň je v rozpore vlastne so zelenou stratégiou. Zrazu sa tu hovorí o návrate k ťažbe uhlia, ako som spomenul. Celé je to postavené na hlavu, takže
je choré sa zaoberať tým, čo oni vyrokovali, aké ústupky, aj to smiešne. Pre mňa bol dobrý príklad pán Siarto, ktorý navštívil minulý týždeň Denisa Manturova, podpredsedu vlády, s ktorým viete, že mám dobrý vzťah. Ja som s pánom Siartom komunikoval, aby tlmočil za nás normálnych Slovákov pozdrav do Ruska, pretože Maďari si uvedomujú to riziko, že zimu neprekonajú ani ich fabriky, ani domácnosti bez ruského plynu. A dnes ako keby len tí Maďari si zachovali zdravý rozum a vidno to aj na cenách pohonných hmôt. Jednoducho vidno to na cenách elektriky, voda, plyn, elektrika. Často som uvádzal príklad, porovnajte si maďarskú vodu, plyn, elektriku s cenami u nás a dneska je to niekoľkokrát iné. To znamená, že je to komické, čo oznamovali teda aj Sulík a spol, že teda Slováci buďte radi, lebo sme vyjednali. Vy ste tam nemali čo vyjednávať, vy ste mali povedať principiálny postoj, že ohrozujete našu ekonomiku. A treba si uvedomiť zásadne, že východné štáty postkomunistické boli postavené priemyselne na dodávkach ruského plynu. Veď plynofikácia bola základným princípom rozvoja a rozvoja regiónov, obcí. Veď obce medzi sebou súťažili v plynofikácii. A dnes sa dostávame do stavu, že proste plyn je drahá komodita, ktorú budeme kupovať od Nemcov a zrazu sa tu rozprávame o technologickom procese skvapalňovania plynu, o drahých dodávkach, pričom ja som povedal aj dnes, Slovenská národná strana vyzvala Ševčoviča, ktorý sa podielal ako Slovák, žiaľ Bohu, v Európskej komisii na tichej príprave výstavby týchto všetkých staníc na skvapalňovanie plynu a prepravu, pretože ja som si to uvedomil, keď som letel do Londýna pred a 3 mesiace dozadu, keď som pozeral vlastne na to holandské pobrežie, že oni to stavali a pripravovali naozaj viac ako 7-8 rokov a túto situáciu na Ukrajine teraz len využili. A ten najväčší problém je, ktorý mám odkomunikovaný aj s plynármi, že ten plyn, ktorý oni skvapalňujú, má úplne inú štruktúru, iný pôvod, čo ovplyvňuje horenie, horáky, systém. A naše kotle, tie východoeurópske, sú nastavené na úplne iné zmesy. Budú problémy s horákmi, s kotlami, ako náhle to do systému budú púšťať. A my sa pýtame v prvom rade ako SNS, koľko to bude stať? Po ďalšie, či naozaj sme stavaní do situácie, že potrebujeme nové kotle alebo prestaviť kotle a nikto nám nič neodpovedá a ministerstvo hospodárstva zverejnilo taký zosmiešujúci status, že no stres, v podstate žiaden problém a ja som ostal v nemom úžase, ako tú situáciu zosmiešňujú a dnes začínam chápať, prečo Sulík odchádza z postu ministra hospodárstva, lebo on ako človek blízky nemeckému priemyslu, nemeckým biznis kruhom, veľmi dobre vie, čo sa deje v Nemecku a veľmi dobre vie, čo sa bude diať v zimných mesiacoch. A bojím sa, že tak ako hovorí stará pranostika, že horúce leto, chladná zima, že ak to tak bude, a ešte príroda aj pritvrdí, že to budú veľmi ťažké mesiace. Prejdime na našho suseda. Rakúsko od 1. augusta, a to po prvýkrát, vytvára štátnu rezervu plynu, ktorá v prípade núdze by mohla vystačiť na 3 mesiace. Ako je na tom Slovensko? Počúvate, že máme zásobníky naplnené. Ja vám poviem, že dnes nevieme, tí, ktorí nie sme pri moci reálne, čo títo ľudia do médií hovoria pravdu a čo klamú. Ja som presvedčený, že táto vláda klame na každom kroku, že Sulík sa chce zbaviť zodpovednosti, že si uvedomuje, že to bude ťažká zima. No Matovič, Kolár a Remišová sa zúfalo držia v pozícii a funkcii. Ako je na tom na Slovensku zásobník plynu a zásobníky plynu, to nevie nikto reálne. Ale ja to poviem ešte, minulý rok bol Richard Sulík s Korčokom Petrohrade. Snažili sa dostať do Gazpromu, pretože už tedy ešte pred konfliktom na Ukrajine boli problémy s tým, že Slovensko nenazmluvnilo dostatočné objemy,
nemali sme dobré vzťahy už tedy kvôli tomu, že sme zaspali. Prišla nová vláda, nepokračovala v tých vzťahoch, ktoré sme my tam budovali. To, čo ja stále hovorím za Slovenskú národnú stranu, my ponúkame tieto dobré vzťahy v Ruskej federácii. Ja som komunikoval aj s novým podpredsedom vlády Denisom Manturovom o tejto téme. Vedeli by sme pomôcť Slovensku. To, čo dnes je pravda, nevie na Slovensku nikto, pretože táto vláda non-stop klame. Ako ste uviedli, Slovensku očividne hrozí plynová kríza. Vidíte nejaké kroky, ktoré naša vláda mala uskutočniť, aby sa tomu predišlo, alebo aby sa zmiernili tie dôsledky? Nie len Slovensku, ako problém je európsky. Európska únia ako keby pracovala na tom, že sa chce rozpadnúť, alebo že sa chce oslabiť, pretože je prirodzené, že tie západné štáty boli dlhodobo nastavené na to, že odoberali plyn napríklad z arabských štátov. To, čo ma veľmi mrzí, je, že napríklad Taliani vstupujú do firmy spoločne s Katarom na ťažbu plynu. Získali takmer tretinový podiel. To znamená, že Taliansko kupuje od Arabov, ale samozrejme aj skvapalnený plyn, ale na tom zarábajú aj talianske firmy. Kdežto my Slováci sa dostávame do situácie, že vláda ani SPP nikde neinvestuje do ťažby, Slováci nezarábajú, budeme kupovať od Nemcov ruský plyn predražený, od Holandianov alebo Američanov skvapalnený plyn a od Arabov plyn, ktorým pomáhajú ťažiť Francúzi alebo Angličania alebo, ako som povedal, talianska spoločnosť EMI. A to sú úplne šialenstva. To znamená, Západ nás len hlúpo dobehol, využil a naši politici sa len kláňajú v Bruselu a ešte tam človek ako Ševčovič pomáha celej tej koncepcii. To znamená, že to, čo bolo treba robiť, strašne nerada dookola to opakujem, keď to vedia robiť Maďari, mala to robiť aj slovenská vláda, ale na to by na čele nemohol byť Edo Heger, ktorý je rád vôbec, že je rád. Turecko sa plynovej krízy neobáva, predĺžuje zmluvy s dodávateľmi vrátane Ruska. Maďarsko či Srbsko žiada o pokračovanie distribúcie plynu z Ruska. Irán plánuje realizovať projekt s Ruskom na export plynu do Ománu a Pakistanu. Tých príkladov spolupráce krajín s Ruskom je viacero. Brazília, Čína, Arabské Emiráty, africké krajiny. Na druhej strane tu máme Európsku úniu, ktorá zavádza obmedzovanie spotreby plynu. Na Rusko tieto obmedzenia Európskej únie nebudú mať veľký dopad, možno ani žiadny, keďže viaceré krajiny zvyšujú dodávky z Ruska. Kto však bude strádať, budú samotní občania Európskej únie. Majú tieto sankcie vôbec nejaký zmysel, alebo je to iba nejaká deklarácia odporu voči Rusku? Tak sama ste aj odpovedali na to všetko, čo sa vlastne deje. Veď môžete vidieť stretnutia Sergeja Lavrova, aj prezidenta Putina, či je to Turecko, Čína, rokujú teraz s Južnou Amerikou, Brazília, takisto z Afrika. A je to celé také, povedal by som, tragikomické, že Európska únia vlastne má na čele lídrov, ktorí ako keby robili všetko preto, aby sa únia rozpadla, pretože predstavte si situáciu, že naozaj euro bude oslabovať ďalej, čo bude, veď za pol roka oslabiť o 10% je šialenstvo. Po ďalšie, európske štáty sa zadlžujú šialeným tempom. Vznikajú veľké rozdiely medzi životnou úrovňou Grékov, ktorí sú zadlžení, pristupujúce štáty, teraz my, východné štáty. Proste to celé speje k tomu, ako keby, odpustite mi tu možno pre niekoho konšpiráciu, a ako keby tým veľmociam aj na západe, aj na východe silná Európska únia vadila. Ten cieľ je jasný, oslabiť Európsku úniu a na konci dňa sa môže stať, že znova si Nemci, Francúzi a Benelux povedia, že už nás dosť podojili, vrátia sa možno aj k marke, ako k silnej mene, najmä Nemci. A celé to je smerované ako keby k úplnému ovládnutiu východných štátov, oslabeniu Európskej únie.
vôbec sa tu nebavíme o nejakej bezpečnosti Európskej únie, prečo sa nebavíme o spolupráci európskych armád, prečo sa nebavíme o dobudovaní Schengenu. Proste je zrejme, že niektoré štáty nechcú prejsť na euro. Proste Európska únia zastala na polceste a bojím sa, že slabí lídri, za ktorého považujem aj Macrona, keď sa tak poviem, odpustite mi a pozriem sa do minulosti na ľudí, ako boli Chirac, Jacques Chirac, alebo keď aj Margaret Thatcher viedla Veľkú Britániu, keď proste vznikala tá silná skupina štátov, to všetko je za nami a ako keby sa to rozpadávalo. Prednedávnom francúzsky denník Le Monde uviedol s odvolaním sa na vrcholového diplomata Európskej únie, že únia už v podstate vyčerpala všetky možnosti na zavedenie reštriktívnych opatrení. Čo bude podľa vás teraz nasledovať? Budú Európania už len žať výsledky týchto unijných sankcií voči Rusku, alebo sa začnú postupne uvoľňovať, keďže členské krajiny, respektíve ekonomiky členských krajín už neznesú ten tlak? Viete, to je celé také, ako keby Západ nebol tak závislý na ruskom plyne. Takže sankcie na to, že nemôžeme nakupovať ruský plyn, sa dotkli koho? No dotkli sa východných štátov, ako je Slovensko, Maďarsko, Bulharsko, Rumunsko a oslabia našu ekonomiku. Samozrejme, že tieto sankcie na plyn Západu nerobia nič, však oni aj do 89. roku mali dodávky plynu úplne od iných štátov, úplne iný plyn kupovali. To znamená, ten Západ využil, Francúzi, Benelux využili túto situáciu na to, že vlastne sankcie zaviedli na dodávky plynu a vedeli, že sankcie na plyn im neublížia ani na ropu. Veď ropu kupuje Slovnaft, nie EMV-ka z Ruska. To znamená, že bolo to cielené a sofistikované. A tam, kde im sankcie nevyhovujú, napríklad dodávky lietadiel Airbusu, tak sa to dodáva cez tretiu firmu. Tam, kde im sankcie nevyhovujú, ako je turbína na Nord Stream 1, no tak sa urobí výnimka aj na úrovni Kanady. Ako proste robia s nás druhotriedne štáty, sankcie platia poctivo pre nás, tak keď raz sa nemá kupovať plyn, tak prečo potom budovali Nord Stream 2? Je zrejme, že Nord Stream 2 asi, čo mi chcú Nemci povedať alebo nám, že oni tie rúry odpília, alebo že to by som chcel vidieť, tie nemecké investície, ktoré zrazu nebudú cez Nord Stream 1 a 2 dodávať plyn. Ako proste sankcie sú neúčinné, ja to hovorím dlhodobo. Ja som v dobrom kontakte s ruským ministerstvom hospodárstva. Ja som videl grafy reálneho nárastu investícií aj po prvých sankciách na Kryme, ako narastali sankcie západných spoločností, ktoré tam investovali. Veď len Kamaz, spoločnosť, ktorú vlastne v 34% vlastní Mercedes. Môžete tam ísť na rôzne obchodné domy nemecké, rôzne investície, pozrite sa na investície Siemensu, amerických spoločností. Proste tam aj po prvých sankciách bol nárast. To zhabávanie majetku sa Západ zlákol, pretože Duma, Ruská Duma začala schvaľovať zákon na oplátku, že začnú Rusi znárodňovať majetky západných spoločností a už to utíchlo. Pretože by asi Západ veľmi mrzelo, keby Rusi zmrazili ich majetky, ktoré majú v Ruskej federácii. Ďalším problémom je potravinová kríza. Emmanuel Macron sa vyjadril, že potravinová kríza bude trvať dlhšie ako samotný konflikt na Ukrajine. Jej následky podľa neho nezmiznú za 12 až 18 mesiacov. Ako je Slovensko v tomto smere zabezpečené? Ono je to také komické, keď Macron aj včera povedal, že vlastne kolonialisti sú Rusi, pričom historicky Francúzsko ovládalo Afriku a asi ten rozvoj Afriky súvisí aj s tým obdobím, ktoré tam pôsobili niektoré vyspelé európske štáty. Takže treba byť úprimný k tomu, že neviem o tom, že by v histórii Ruská federácia kolonizovala takým spôsobom ovládnutia štátov. A tá kríza súvisiaca najmä s africkým kontinentom je dnes zvalovaná najmä na Ukrajinu, čo samo o sebe nie je pravdou. Tá humanitárna a potravinová kríza trvá v Afrike oveľa dlhšie obdobie. Pravda je ale, že Rusi a
Číňania začali dlhodobo zameriavať svoju pozornosť na africké štáty a pomoc, čo vadí štátom, ako je Francúzsko a západná Európa, pretože títo ľudia, a to sa týka aj Južnej Ameriky, začínajú vytvárať ako keby svoje osobitné väzby mimo OSN, mimo Spojených štátov, a to je veľmi viditeľná dnes situácia, kedy proste vidíme to aj to na Turecku, že Turecko raz hrá s Európskou úniou, s NATO, raz hrá s Putinom. To isté vidíme tú pozíciu veľmoci Indie alebo Číny. Najmä u Číny je zrejme, že keď prestala odoberať Európa plyn, tak to proste do Číny nasmerovali, lebo tam je dnes hlavný priemysel a spracovanie. Takže čo sa týka Slovenska, tá kríza je tu dlhodobejšie, dochádza v kontexte situácie narastu ceny energií, svojvôle obchodných reťazcov. Slovenská národná strana zdanila obchodné reťazce a viete, že nás obviňovali, že kvôli nám rastli ceny potravín, čo sa dnes ukazuje ako čisté klamstvo. Ale jednoducho tá kríza tu je. Treba si ale povedať aj to, že v určitej miere sme podľahli takému blahobytu a marnotratnosti, nebojím sa povedať, pri tom množstve obchodných reťazcov. Takže niekedy je všetko zlé, aj na, alebo niečo zlé je aj na niečo dobré, ale na konci dňa ceny potravín u nás ďaleko prerastajú ceny. Napríklad ja som porovnal pri návšteve v Londýne ceny masla. Je pre mňa nepochopiteľné, aby pri priemernej mzde Veľkej Británii a porovnaní s cenami nášho masla, aby sme boli na obdobnej úrovni. Proste tie veľké štáty sa snažia pomáhať svojim občanom. V Rakúsku na konci roka dostane každý občan 500 eur ako kompenzáciu inflačnej krízy. A táto vláda nerobí na Slovensku nič. To znamená, že tá kríza hospodárska, ekonomická, najmä v Európe je. Pretože Európa sa rozhodla pri konflikte, s ktorým nemala nič, ukrajinsko-ruskom, sa dostať do konfliktu s Ruskou federáciou. Európa cez niektoré štáty bezhlavo riskuje konflikt. Najmä využili ľudí ako Čaputová na dodávky zbraňových systémov. Do toho sa angažujú, že posielajú staré tanky pomaly Angličania. Proste sú ľudia, ktorí konflikt vyhovuje a potom za to skrývajú všetko. Energetickú krízu, hospodárskú krízu, finančnú. To všetko by sa dalo zastaviť, keby bola normálna komunikácia veľmoci, ale neviem sa zbaviť dojmu, že čím bude dlhšie konflikt aj na Ukrajine, tým za to budú viac skrývať aj také veci, ktoré sa dejú. Konflikt na Ukrajine s výdatnou podporou USA by nemusel byť v blízkej budúcnosti ojedinelým prípadom. Čína a Tajvan a zapojenie USA vytvára vysoké riziko, že tam vypukne vážny konflikt. Izrael s podporou USA by taktiež mohol spôsobiť vážny vojenský konflikt s Iránom, kde by sa zapojili viaceré krajiny tohto regiónu. Najnovšie Kim Jong-un vyslal prísne varovanie pre USA a Južnú Koreu a uviedol, že Severná Korea je pripravená sa mobilizovať, ak provokácie budú pokračovať. Je podľa vás toto zámer najskôr ekonomicky zrujnovať Európu a potom presmerovať to na Áziu a taktiež na Blízky východ? Ja by som sa vyhol tým kombináciám a hodnoteniu rôznych situácií a konfliktov. Ľudstvo je proste od nepamäti také, že vždy sú lokálne problémy a konflikty. Teraz sa nás dotýka ako Slovensko, ako štátu, najbližšie konflikt Ukrajiny s Ruskou federáciou. Taký istý konflikt ale bol napríklad v Gruzínsku, kde vzniklo Abcházsko a Osetsko a sme ho neriešili. Dokonca niektorí Slováci nevnímali ani konflikt na Balkáne, tak ako vnímajú konflikt Ukrajiny s Ruskou federáciou. Takže keď sa mám zamerať na také sebecké posúdenie situácie, problém Európskej únie je, že nezvládla rolu takého svetového hráča. Že Európska únia ako spoločenstvo silných štátov, oslabené odchodom Veľkej Británie, dnes zlyháva v tej pozície lídra. Proste Ursula von der Leyen nie je partnerkou
svetových lídrov, ako je čínsky prezident, ako je prezident Ruskej federácie, ako sú proste iní lídri v Brazílii. A Európska únia sa dostala do takého područia, a dostáva sa ekonomického područia, čo sa odzrkadluje na hodnote eura a doláru. A pokiaľ sa Európska únia nevymaní z tohto područia vplyvu inej veľmoci, že nebude schopná si garantovať bezpečnosť, nebude si schopná robiť poriadky s určitými témami, nebude partnerom aj Spojených štátov, aj Ruska, tak proste ten problém bude dlhodobý. Nechcel by som ja posudzovať tie lokálne veci a tie iné, ale je pravda, že starí Rímania vždy hovorili, že najlepšie ovládnutie miestneho obyvateľstva je, keď ich necháš v napätí, vyvoláš konflikt, keď im vytvoríš problémy lokálne. Všimajte si, ako zrazu Korčok zrazu bojuje proti Maďarom v rôznych veciach. Dobrým príkladom je futbal, kde raz kričia Maďari na Slovákov, raz Slováci na Maďarov a robí sa z toho téma, hoci je to športové podujatie. Na druhej strane treba vždy odsúdiť nejaké hanobenie národa, rasy, ale myslím si, že sa im podarilo to, čo chceli. Rozbili V4, Slovensko a Česko sa úplne otrhli z reťaze, nechali Poliakov a Maďarov vlastne si riešiť svoje problémy s Bruselom a na západe si len môžu mydliť ruky. A všímajme si skôr tie lokálne provokácie, aby sme sa ešte nedostali aj na Slovensku do konfliktu s Maďarmi a tým pádom sa dostaneme 150 rokov naspäť do histórie, pretože na Slovensku sú citlivé oblasti. Všímajte si, ako oblasť Rómsku, ako začínajú otvárať, aby vytvárali napätie a nenávisť, otázky LGBTI a otázky historickej traumy Slovákov a Maďarov. A samozrejme, že sú kruhy, ktoré vedia v každej lokalite a v každom štáte zahrať na tie citlivé struny, aby vznikol konflikt. Lebo keď sa ľudia hádajú, tak prestanú tvoriť a prestane sa budovať. A potom sa ľahšie ovládajú. Akú budúcnosť Európskej únie po tom všetkom očakávate? Začínam byť veľký pesimista, pretože si myslím, že lídri ako Macron alebo premiéri Beneluxu, ani nový kancelár Nemecka nie sú osobnosti, ktoré by stmelili Európu a postavili by sa za záujmy Európy a prestali by slúžiť západným, najmä proamerickým záujmom. A myslím si, že ak západné štáty dosiahnu to, že zrušia právo veta, to znamená, že dnes ešte aj Slovensko vie zablokovať nejaké veci, a budú diktovať štátom ako Maďarsko, Slovensko z pozície Bruselu nejaké pokyny, napríklad, že vypínajte vodu o 4. a púšťajte si teplú o 7. Tak proste sa ľudia začnú búriť a začne byť klasika histórii nám známa, že z Bruselu sa stane žalár národov, začne to bublať a začnú jednotlivé štáty rozmýšľať o odchode z Európskej únie. Už to vnímame ako veľkú tému, pretože ľudia sú nahnevaní. Európska únia rieši všetko možné, len keď bolo treba riešiť otázky systémových krokov, napríklad pri riešení COVID pasov, testovaní. Každý štát bol nechaný na pospas, nebolo žiadne systémové kroky na pomoc. Zrazu Brusel kupoval pre každého z nás vakcíny, ktoré sme nechceli. Nikto sa tu nepýta teraz, kto zaplatí všetky tie faktúry a čo bude s tými objednávkami, ktoré sa robili, lebo vakcína je sloboda. Zrazu zistujeme, že to tak nie je. To znamená, že Európska únia spie do záhuby. A hodnota eura ešte, ak bude takto klesať, tak tá inflácia bude likvidovať štáty a každý štát sa potom začne starať o seba, aj Francúzi, Nemci. A tak, ako som povedal, sa môže stať, že Nemci povedia, že majú dosť Európskej únie a idú sa starať o seba. Kým Európska únia stráca svoj význam, BRICS na druhej strane napreduje a rozširuje sa o ďalšie krajiny. Bude alebo možno už aj je to silná konkurencia voči Európskej únii? Alebo moja ďalšia doplňujúca otázka, bude rozmach BRICSu jedným z dôvodov rozpadu Európskej únie? Ja som sa snažil vám v tej predchádzajúcej odpovedi vysvetliť súvislosti, ale
myslím si, že ak nenastane zásadná zmena, čo nenastane, pretože bruselskí úradníci žijú v úplne šialených dimenziách. Počuli ste teraz o zdvíhaní platov poslancov aj riaditeľov odborov a sekcií. Len na predstavu, poslanec Európskeho parlamentu má k dispozícii, opýtajte sa pána Uhríka najbližšie v relácii, cca 20 000 eur mesačne. To si viete predstaviť, koľko zarába Ursula von der Leyen a čo chcete od tých ľudí, ktorí majú od 30 000 do 50 000 mesačne na tých funkciách. Pričom sa pozrite na priemerný plat európskeho úradníka, aby chápali potreby ľudí v Slovensku alebo Bulharsku alebo v Rumunsku. Proste tí ľudia sú otrhnutí od reality, potrebujú mať svoj životný štandard na svoje sociálne istoty. Chcel by som vidieť ich dôchodcov, keby mali žiť z dôchodkov ako naši dôchodcovia. Na jednej strane hovoria o demokratizačných procesoch, ale už keď sme sa ich pýtali často, a kedy sa budeme baviť o rovnakom sociálnom systéme, o dvíhaní dôchodkov, tak proste áno, Európska únia speje podľa mňa do záhuby a do rozpadu a je len otázka času, kedy sa to stane. Pán predseda, to už bola posledná otázka. Ďakujem veľmi pekne za váš čas a taktiež zhodnotenie situácie vo svete. Dovidenia. A ja vám prajem pekné leto a teším sa, že sa na jeseň, dúfam, ešte uvidíme. Všetko dobré aj vašim divákom a poslucháčom. Ďakujem pekne.